Ahoj, vítam ťa pri dnešnom videu stránky Genedu s názvom Ako potlačiť pozadie. Poďme na to. Čo k tomu budeš potrebovať? Program DaVinci Resolve. Ja používam verziu 20, je zatiaľ v public bete, ale funkcia potlačenia pozadia je v tejto verzii viac prepracovaná a funguje oveľa lepšie. Práve preto ju používam. Poďme na to. Prvý krok, čo je, vlastne importuješ video. Vlastne to video pretiahneš ťahom myši na časovú os. Následne pôjdeš do časti Color Depth, kde sa upravuje farba. Klikneš klávesovú skratku Alt P. Pomocou tejto klávesovej skratky vytvoríš paralelný úzol. Teraz si otvoríš časť Efekty a dáš do hľadania Depth Map. Takže to je tento efekt. Pretiahneš ho na tento druhý úzol. Dobre. Tu zvolíš kvalitu Better. Zvolíš možnosť Invert. To, čo nebude ovplyvnené, je vyznačené tmavou čiernou farbou. Takže vidíš, že tu máme zatiaľ označenú iba tašku v zábere, kde je žena, ktorá je na nákupe. No, ako to zmeníme, aby sme to lepšie, ako to povedať, označili presnejšie? Zvol možnosť Adjust Map Levels a stiahni hodnotu Near Limit dovtedy neostane čiernená vlastne tá osoba. Dajme tomu takto, hej. No. Posledná vec, čo musíš zvoliť, je Post Processing. Takže teraz už máme označený objekt, v tomto prípade osobu, a aby sme potlačili to pozadie, dajme tomu spomalili, vypneme Depth Map Preview, aby sme videli, čo sa deje, a ideme do časti HDR, to je vlastne tu táto ikona, a v časti Global tiahnime expozíciu napríklad 0,5. Ako vidíš, stmavuje sa pozadie. Pred, po. Vidíš, žena je stále rovnako osvetlená, ako aj bola, ale pozadie tu stmavilo. Čiže objekt, v tomto prípade žena, je viac viditeľná. A keď to vlastne prehráme, je to také trošku spomalené, tak objekt, v tomto prípade žena, je viac viditeľný. Je to možné urobiť aj inak, nie cez expozíciu, a môžeme znižiť saturáciu, dajme tomu takto, kde sme vlastne zvýraznili ten objekt tým, že sme potlačili pozadie. Ak chceš pomôcť s úpravou videa, kľudne ma kontaktuj, nemusíš sa s tým trápiť sám, ja ti s tým pomôžem. Ďakujem za pozornosť. Ak sa ti video páčilo, prihlás sa na odber kanála Genedu.